Nemám peniaze, tak neviem, čo mám urobiť, neviem, jak si mám zarábať. Idem si asi zahrať ruskú ruletu. No, čaute ľudia, v dnešnom videu si zahrajeme Spin Down. Je to vlastne ruská ruleta. Pre tých, čo neviete, čo je ruská ruleta, je to o tom, že máte zbraň a proste takto hrajete a buď môžete streliť na iného alebo seba a proste môžete pri tom umrieť. Mohli ste to vidieť napríklad aj v Squid Game. Takže hej, ja si už idem zahrať. Už na mapu som nemám. Sorry, že som netočil týždeň, ale som v Prahe. Takže preto som netočil. A ďakujem vám za, že som dosiahli toľko veľa toľko veľa toľko veľa zvednutí na video o 99:8. Konečne čakal som to až tak. Ktorá ako... Je tam iba jeden náboj, ktorý vie zabiť, takže bude dobre skúšať to na seba. Blank. Každý má 2 životy, takže my hrajeme proti týmto typkom a sú tieto typci, to sú NPCčka. Toto nebolo, ok, už všetko, teraz bude všetko dobre dávať iba na seba, lebo proste je jasné, že ho ten vystrelil. Aj teraz to bude full blank. Blank je akože nie je tam náboj. Teraz je to na pol. Hej, toho typka som si pridala, bude tam ešte. Poviem dobrý. Keď ste mi poslali invite, sorry, ale ja si vás asi nepridám, lebo proste toto, už mám brutálne veľa friendov, ja som si pridával random ľudí. Takže hej. Dúfam, že to... OK, toto je, teraz sú väčšina prázdne a 2, ako naboje. Ide typek? Aha. Nie, ja teraz nejdem. Je zlý. Keď na mňa pôjde striedať, ja ho nenávidím. Nie, on mi dal blok, ten typek. Satan. Ešte tohoto, skúsime tohoto typka dať dole, lebo keď budem hrať s botmi, toto už bude ľahšie asi. Nechcem blok. Tak to keď pôjdem, to vystrelím na typka. Ale nie, on typek je skôr. To by typ. Bro! Ja už som jediný reálny typek, čo žije. To je dobré. Mám ľahšie, že ten nedal bot na mňa. Docela by som bol dead. Čo je toto? Oj. Ostrelil ho. Tam by ho vybytoval. Tak ja idem. Čo, on je späť? Nie. Nie. Fúch. Čo? Jak? Veď som na ňo to dal. Typ NPCčka je dead. OK, teraz je to...
Zaujímavé, keď lepšie to skrývať na iných, ale keď to riskneš, teda potom je... Proste, môžeš ísť viackrát, sa mi zdá. Čím menej, tým lepšie, pôjdeme častejšie. Už umrelo, koľko umrelo NPCček? Raz, 2, 3, 4, 5. No, 4 NPCčka, 1 hráč. Oh my god. Prečo ty hovorí po anglicky, keď ja hovorím po slovensky a je fanúšik môj? Jo, toto je hrozné. Šut. Čo to, jak mám streliť? Ja som dead. Ako? Ja som dead. Oh, yes! Oh! Oj, teraz ma typek asi zabije. Ako dobrá je to hra. Tento typek má poison, takže on umre. Táto budem asi risknem raz. Škoda, že sa nejde tak hývnuť, lebo to je veľa dobré. A teraz sa bojem risknúť. Aha, ja už chápem, prečo ma vtedy hitol, lebo ja som neklikol tam, kde som mal. Aha. Ďalší. Dole. Ty tam žijú ešte, ale ty máš šťastie. Prosím. Oj, škoda. Ale ty majú poison tam dve, takže... Škoda ešte. Som zvedavý, či to dáme. Strelil ho. Hej, bol update v Grove Garden, ale musím priznať, že ma až tak... Ale mám teraz shield asi, takže... Ale týpko mi to furt uberá, chudák. Ja mám... Svedomom životov. Ja teraz vlastne môžem riskovať. Ale ďalšie NPCčka sú dead, tak sa mi to páči. OK, teraz musím shoot. To je musíš, lebo inak je to... Neriskuj. OK, NPCčko riskuje, môžeš. Je dead, som vedel. Som taký... Ne. Jak sa hejú, alebo čo? Oj, pozor. Fú, OK, teraz sa bude iba šutovať. OK, ja asi zabijem takoho. Teraz. Ja ho nechám, on je dobrý. Mám rád. Ja mám asi zaručený win teraz. Aj. Aha. Keď po mne pôjdu... Si máš? Nemajú šancu. Dobre. To nie je dobre.
Teraz bo šutuje sa asi viac vypočí. Prosím, nie na mňa. Disan. Kto? Aha, karma, nemal si to na mňa dávať. Typek má shield. On umiera dosť. Prosím, nezabijeme. No a bam, yes. 3 prázdne. Defense má. Teď to musíš trochu rozmýšľať, že mne sa nechce až tak, keď sú prázdne. Okay. No a... Idem. Nie. Nie! Ja som dead. Koho zabil? Prosím, nie mňa. Nedávaj na mňa. Aha, okej. Aha. Neviem, čo sa mi to chce robiť, ale... Ja som toto už hral predtým, takže... Preto mám tu tej veci. Bobby bot! Dobre, iba tak, aby ste si spomenuli, táto hra sa volá Spin Down. A ja si dám tak kratšiu hru. Ok, idem na toto. Pre dvoch. Si dám s takým. Poď typek, Johnny sa, ja ťa zničím aj tak, nemá šancu. No, ten Johnny sa nikto. To budem s botom. Aspoň uvidíte, jak sa to robí. Hej, toto je také, že sa nesmie, ako sa dostať tá loptička do džurky. Yes, dal som to. Yes. Počkaj, vyhrávam? Sa nie som istý. Počkať. Poď. A sakryš. Dal to. To je nič. Dám to kvečko. A dobre, teraz. Yes. Si vyhrávam. A to je ten fanúšik tam. To by bolo pekné hrozne. Nechám to. To bolo čestné. Škoda, že nejde za... Som si dal vlastne ako... Jahahaha. On si dá vlastne kauč. Som povedal jeden alebo dva. To bolo brutálne tesné, aj keď mohol si dať. Rýchlo dám tam. To mohlo byť.
O, dobre, že som si to dal, mohol by to byť aj. Dobre. Haha. Vyhrávam. Tu som mu dal brutálny trickshot. Dobre. Dobre. Dobre, tam to nechám. On mi skoro dal. Ja som lepšia dosť. No vlastne je to bot a vyzerá trochu ako noob, takže preto. Ronaldo som. Je to trochu ako futbal. No to príde. Počkaj, strelím jeho. Má nič. To cukriš. Keby som dal vlastne. Ja vyhrávam, nedúfam. Jaj. Teraz to dám asi. Poď. Yes. Počujem, no to furt, ako, mám také šťastie, že to furt je tam, kde ja mám stenu. Dobre, to bolo čestné. Poď. Dám si to. Dobre, mohol by si dať o vlastnej. Ha. Evo. Nice, takže dal som to. Takže môžete vidieť, ako táto hra vyzerá. Asi už toto video bude aj končiť. Takže dajte like a odber. Môžete poslať nejakým kamošom a čaute.